avec par là. Vous sautez les derniers cocktails. Vous voyez, dans mes dates, j'ai des plans. Skáče, to nie je. To neskáče, nie je slova. Každý kričať nebude. Odporia. Máme čas ešte. Už tu sú za zákrutou, za 3 minúty sú tu za hlavu. Čiže toto naši bolci možno je zložiť, niekto je to. Dobre, bude akurát v zakrute sme. Hej, akurát už by mali byť asi za minútu tu. Fotíš ty? Ja beriem všetko za to. Na video beriem. No potom na fotku, na sekáš fotky. Na to je na to, to čo mesačne. Nie, dobre. Čiže Sagan má zelený dres, oni majú také tie kisové, hej, veličovci. Hej. Oni majú také tatina, či jak na bola. Mixte, taký tichý. Už
Už idú. Ešte minúta asi, pol minúty, už sú tu. A teraz pôjde ešte jeden a potom druhý hodník. Ale to bol 7, teraz ešte pôjde jeden, asi tu tak je pod hodník. A stále ide, to je pre. Hej, vidno to teraz, keby to brali, by bolo dobre. Nevieme, kde je Salka. A teraz nejde nič, a ešte ďalší dá. Kamera teraz ide tiež. Bude ako... Zeleno-modré také dresy, nie? Zelenkavý. Zelenkavý, hej. Oni boli aj na zelená pretekov mali tie dresy. Ako zúbej, že to je. Už to asi tiež bolo tam veľa zase. Ideš! Ale! Kuráž! Bol kuráž! A čeme tak teda? Viktor, ať sme tak kričali kuráž! Ja vidím,
Nie, nie, nejde, nejde, nejde. To je taký jasný zelený, ne? To je zelený, čisto zelený taký. Čakala, koho to znamená. To je Katuša. Thank you.